Dobrý deň, milí priatelia. Ďalší diel z našej série 20 príkladov na bude, ako ja to volám, polovičný, lebo príkladov nebude 20, ale bude ich 10. Ale na túto tému to bude určite 10 výživných príkladov, pretože téma rez kocky patrí k tým, ktoré stredoškoláci veľmi v láske nemajú. Jedná sa o úlohy konštrukčné, i keď ja nebudem rysovať, ale budem teda sa snažiť ten rez kocky vždy zostrojiť tak, aby to vyzeralo, že to je teda narysované. Pretože 10 príkladov som sem teda zaradil len z toho dôvodu, aby jednak to videjko nemalo 2 hodiny, lebo však už teraz vidíte dĺžku tohto videa. A zostrojiť 10 rezov kocky zaberie pomerne veľa času. My osobne so žiakmi, ak sme stihli niekedy 4, niekedy 6 na hodine, hej, za 45 minút, tu vidíte, že aké máme množstvo, tak preto som dal len 10 príkladov. Pracovný list je opäť k dispozícii, dole v popise tohto výučbového videa. Príkladníky si môžeš teda vyriešiť, hej. Snažil som sa vždy na tú A4 a počet príkladov prispôsobiť, aby sa ti to všetko zmestilo. Verím, že sa to zmestí aj mne a potom budeme mať rezy snáď rovnaké. Tak sa pusti do riešenia a to moje tu bude o chvíľu. Pri zostrojovaní rezov kocky je veľmi dôležité poznať niektoré pravidielka. Odkaz vám dávam hore do karty, aby ste si ho mohli pozrieť. A tam som tiež spomínal, že prvé pravidielko mi hovorí to, že pokiaľ mám dva body, ktoré ležia v jednej rovine, tak ja ich kľudne môžem spojiť. Čiže povedzme, že v tomto prípade by sme mali zostrojiť rez kocky rovinou A, G, H. Čiže vidím, že dva body G a H ležia v jednej stene, môžem ich spojiť. To isté body A a H. Nakoľko sa jedná o ľavú bočnú stenu, tak ja musím tú úsečku A, H kresliť čiarkovanou čiarou. Keďže mám úsečku AH, ktorá je v ľavej bočnej stene a mám bod G, ktorý je v stene, ktorá je s tou ľavou bočnou rovnobežná, tak ja môžem cez bod G zostrojiť rovnobežku, ktorá mi pôjde až sem, teda dole, do bodu B, pričom naznačím, že tieto dve úsečky sú rovnobežné. No a posledné, čím dokončím rez, že spojím body A a B. Rez je hotový, rezom je nejaký štvoruholník A, B, G, H. Druhý príklad. Tu máme zostrojiť rez kocky rovinou B, G, E. Tak B, G môžem spojiť, to je v jednej stene. Tiež môžem spojiť aj E, G, to sú tiež body, ktoré ležia v jednej stene. A takisto môžem spojiť body B a E, nakoľko ležia v jednej stene. Čiže tento rez pomerne jednoduchý. Všetky tri úsečky plnou čiarou, lebo naozaj každú z tých stien vidíme. Rezom je trojuholník B, E, G. Dokonca špeciálny prípad toho trojuholníka, pretože je rovnostranný. C-čko. Tak tu nemám vrcholy kocky, takže ja si označím, že mám zostrojovať rez kocky rovinou K, L, M. Začínam tým, že spojím body K a L, pretože ležia v jednej stene. Zároveň vidím, že mám bod M, ktorý je v stene, ktorá je s pravou bočnou rovnobežná, leží v ľavej bočnej, takže ja môžem kľudne cez ten bod M zostrojiť takúto rovnobežku. Tu mi vznikne nejaký bod číslo 1, zaznačím, že toto je rovnobežné. No a teraz je tam problém, že ja nemôžem spojiť jednotku s L-kom, lebo nie sú v jednej stene, tiež nemôžem spojiť ani K-čko s M-kom, takže ja budem musieť predĺžovať jednotlivé hrany. Takže napríklad, ja by som mohol túto úsečku KL predložiť takto ako keby sem a predložil by som túto hranu. Prečo? Určite sa pretnú, pretože ja v podstate predložujem alebo pracujem v tej pravej bočnej stene. Ale zároveň, keďže predložujem túto hranu BF smerom dole, tak ten bod, ktorý mi tu vznikol, nejaký bod číslo 2, určite leží v pravej, ale aj prednej stene, pretože som predložoval tú úsečku BF, ktorá je prednou alebo je hranou v prednej stene, takže bod 2 je určite v prednej stene a v nej máme aj bod M, takže ja môžem dvojku s M-kom kľudne spojiť. Keďže to je v prednej stene, tak túto to kreslím plnou čiarou, ale mimo tej kocky už to budem kresliť čiarkovanie, lebo tam ma to vlastne nezaujíma. Tu mi vznikol nejaký bod, povedzme, že číslo 3, ktorý je v spodnej stene, tam máme aj káčko, ktoré má byť súčasťou rezu, takže to môžem spojiť čiarkovanou čiarou, lebo to nevidím. Následne mám bod, ktorý je v hornej stene. Mám úsečku 3K, ktorá je v spodnej, takže ja môžem zostrojiť takto elegantne rovnobežku. Táto úsečka je rovnobežná s touto. Tu mi vznikol nejaký bod 4,
ktorý je zároveň v zadnej stene, čiže ten môžem spojiť s bodom L čiarkovanou čiarou, pretože to nevidím, čiže rezom je nejaký šesťuholník 3 KL 4 1M. To, že má takýto šialený názov, čo už, ale jednoducho tak som si to označoval. Dčko. Tak tu zase dáme body KLM. Prvé, čo môžem spraviť, že spojíme K, teda LM, lebo ležia v hornej stene. Rovnobežku využiť nemôžem, pretože nemám žiadny bod v spodnej stene, ktorý by bol súčasťou rezu, takže opäť by sme mali predĺžovať hrany. Teraz opäť môžem kľudne predĺžiť túto ako keby úsečku LM, že z nej zostrojím polopriamku a zároveň predĺžim aj túto hranu doprava. Tu mi vznikol nejaký bod, povedzme, že 1. Ten bod, okrem toho, že leží v hornej stene, tak keďže som predĺžoval hranu EF smerom doľava, tak ten bod určite leží aj v prednej stene, kde máme káčku, čiže to môžeme veľmi elegantne s tým bodom 1 spojiť, zase v kocke plnou čiarou, lebo to vidíme mimo kocky čiarkovanou. Tu mi vznikol nejaký bod číslo 2, ktorý môžem spojiť, to Ečko zmažem, prepíšem ho sem. Dvojku môžem spojiť s M-kom čiarkovanou čiarou, lebo sú v ľavej bočnej stene. Zároveň mám bod, ktorý sa nachádza v pravej bočnej stene, takže s ním môžem spraviť, alebo cezeň môžem spraviť rovnobežku s úsečkou 2M. By mohlo vyzerať nejako takto možno. Tu mi vznikol bod číslo 3. No a trojku opäť môžem spojiť s L-kom, pretože ležia v zadnej stene. Rezom je v tomto prípade 5-uholník K3LM2. Vidíte sami, že niekedy sa tomu predĺžovaniu hrán nevyhneme. Tak, Ečko. Tu budeme mať rez A, H, povedzme, že X. Tak HX môžem spojiť čiarkovanou čiarou, lebo ležia v zadnej stene. AH môžem tiež spojiť čiarkovanou čiarou, lebo ležia v ľavej bočnej stene. Následne môžem kľudne využiť rovnobežku cez bod X s úsečkou AH, čiže tá rovnobežka by mohla vyzerať nejako takto. Mi vzniká nejaký bod Y, no a bod Y môžem spojiť s bodom A, pretože ležia v spodnej stene. Vidím, že rezom je v tomto prípade nejaký štvoruholník AYXH. Vybavené. F-ko. Tu máme bod H, bod K, bod L. Tak určite môžem spojiť H a K čiarkovanou čiarou, lebo sú v ľavej bočnej stene. Potom je podstatné to, že ja môžem spojiť vlastne aj body HL, pretože ležia v zadnej stene, lebo vidím, že táto úsečka DC, ktorá je v zadnej stene tej kocky, tak na nej, na tej polpriamke DC, teda leží bod L, takže určite H-čku s L-kom môžem tiež spojiť čiarkovanou čiarou, lebo ležia teda v zadnej stene. Ale čo je pre mňa dôležité, tak ja budem z tej úsečky, alebo z tej, no je to úsečka HL, potrebovať hlavne tento bod, kde mi pretína tú hranu CG, že to bude nejaký bod číslo 1, ktorý bude súčasťou rezu. Následne mám úsečku H1 v zadnej stene, mám bod K, ktorý leží v stene prednej, takže to by som mohol zase zostrojiť takúto rovnobežku. Tak a tak. Tu vzniká bod číslo 2. Ten bod 2 by som kľudne mohol spojiť s bodom L čiarkovanou čiarou, pretože ležia v jednej stene, v spodnej konkrétne, lebo tá úsečka DC je aj v spodnej stene, ale mňa zase bude zaujímať len tento bod, kde mi pretína tú hranu BC, nejaký bod číslo 3. No a tú trojku môžem elegantne spojiť s jednotkou a máme rez hotový. 1, 2, 3, 4, 5 uholník, 1, H, K, 2, 3. To je rezom tejto kocky. Gčko, tu máme nejaké body K, L, M. Určite môžem spojiť LM, lebo sú v zadnej stene, čiarkovanou čiarou, lebo to nevidím. Takisto môžem zostrojiť rovnobežku cez bod K s úsečkou LM, lebo leží v prednej stene. Vzniká bod 1, toto je rovnobežné s týmto. Opäť by sme mohli predĺžovať, konkrétne môžem predĺžiť tú úsečku K1, že z toho zostrojím takúto polpriamku. Zároveň predĺžim túto hranu EF smerom doľava, lebo sme stále v prednej stene, ale zároveň tá úsečka EF, alebo tá polpriamka FE, keď to tak poviem, je aj v hornej stene, takže tento bod 2 môžem určite spojiť s bodom M, pretože sú v jednej stene. Tu
vzniká bod číslo 3. Trojku s jednotkou môžem spojiť čiarkovanou čiarou, lebo sú v ľavej bočnej stene. Tak. Rovnobežka s úsečkou 1,3 cez bod L, lebo ten bod L je v pravej stene, úsečka 1,3 je v ľavej. Vzniká bod číslo 4 a štvorku môžem spojiť s bodom K, lebo ležia v spodnej stene. Rezom je šesťuholník K4LM31. Príklad H, to bolo G-čko, áno. Tak, čo tu? Tu môžem spojiť K a L plnou čiarou. Môžem zostrieť rovnobežku cez M-ko v ľavej bočnej stene. Tak, toto je rovnobežné s týmto, tu mi vznikol bod číslo 1. Následne zase budem musieť predĺžovať niektoré hrany. Tak povedzme, že čo by som mohol teraz tak predĺžiť výhodne. Môžem predĺžiť túto smerom dole a túto tiež. Tu sa mi pretínajú, vzniká mi bod 2. Tá polpriamka LK je v pravej bočnej stene. Hrana BF je v prednej aj v pravej bočnej, čiže bod 2, ktorý mi vznikol, je určite v prednej stene, kde máme aj jednotku. Čiže ja by som to takto mohol kľudne spojiť plnou čiarou. Tu zase mimo kocky čiarkovanie. Tu mi vzniká bod 3, ktorý môžem spojiť s káčkom, lebo sú v spodnej stene. Zároveň mám úsečku 3K, ktorá je v spodnej, bod M, ktorý je v hornej, čiže rovnobežka. Naznačím rovnobežnosť. Vzniká bod číslo 4 a štvorku môžem s L-kom spojiť, lebo sú v zadnej stene. Rezom je 1, 2, 3, 4, 5, 6 uholník. Tak toho máme pomenovaný. Ideme dál. Ičko. No a v tom Ičku je problém. Pretože keď sa na to pozriete, tak ja nemám ako začať. Nemôžem spojiť dva body, ktoré by ležali v jednej stene. Hej, pretože krásne v tom vidím, že bod K leží v prednej a spodnej, M-ko v ľavej a zadnej a L-ko v hornej a pravej stene. Takže nemám, čo by som mohol spojiť. Takže potom je tam návod taký, že ja si dva body, ľubovoľné dva, premietnem do steny, v ktorej leží ten posledný bod. Ja osobne svojim žiakom vždy odporúčam, to také názorné, že aby si premiestnili body do spodnej steny, pretože tam leží v tomto prípade to káčko. Čiže ja zostrojem ako keby kolmy prieme tých bodov. Čiže predstav si bod M ako keby na špagátiku a kolmo ho spustíš dole. On sa ti dostane sem do bodu D, čiže D sa rovná ako keby M s čiarou, to je ten náš kolmý priemet. Bod L zase ako vo výťahu kolmý priemet nadol, sem sa dostáva, tu je bod L s čiarou. Potom ja spájam tie pôvodné body, čiže body LM čiarkovanou čiarou, nič moc čiara teda, to, že neležia v jednej stene, si v tomto prípade nevšímam, ale spájam ich čiarkovanou čiarou. A tiež spojím čiarkovanou čiarou tie moje kolmé priemety, čiže L s čiarou, M s čiarou. Hej, spojím, ale zároveň tie čiary si musím predložiť tak, aby sa mi preťali. A robím to preto, pretože tento bod, ktorý mi tu vznikol, označený jednotkou, sa zároveň nachádza v stene, v ktorej leží bod K. On je ako keby za tou kockou. Čiže tento bod môžem potom spojiť s bodom K, lebo ležia v spodnej stene a pre mňa je dôležitý tento bod, označím ho dvojkou, pretože ten bude určite súčasťou toho rezu. Hej? A ja ten rez budem v tomto prípade už kresliť modrou. Hej? Aby som tie pomocné čiary mal tou červenou, ale tie, ktoré už budú súčasťou rezu, tak modrou. Čiže úsečka 2K je v spodnej stene. V spodnej, teda môžem zostrojiť rovnobežku cez bod L v hornej stene, čiže nejako takto. Tu by vznikol bod 3, zároveň toto s týmto je rovnobežné. Bod 3 je v zadnej stene, bod M tiež. Bod M má byť súčasťou rezu, takže ja by som mohol kľudne spojiť trojku s M-kom. Sme v zadnej stene, to máme. Hej. Zároveň viem, že bod M a bod 2 sa nachádzajú v ľavej bočnej stene. Takže tiež môžem kľudne spojiť takto čiarkovanou čiarou.
Keďže sme v ľavej stene, tak môžem zostrieť rovnobežku cez bod L v stene pravej. To znamená nejako takto. Mal by to ísť asi sem dole. Tak, toto je rovnobežné s týmto. Tu mi vzniká nejaký bod, povedzme, že číslo 4. Káčko môžem kľudne s tou štvorkou spojiť. Teda 4, tak. A čo mi chýba? Už nič asi, že? Rez je hotový. Rezom je K4 L3 M2. Takýto šesťuholník, hej? Ten modrý, on sa tam je trošku možno horšie vidieť, ale ak by som to obtiahol, tak toto je čiarkovanou čiarou, toto je plná, toto je plná, toto je zase čiarkovaná čiara, aj tu je čiarkovaná a aj tu je čiarkovaná. Hej, toto by malo byť tým rezom. Posledný príklad, príklad J. Tam tiež, keď sa na to pozrieme, tak nemám, čo by som spojil, lebo K-čko je vpredu a vľavo, L-ko je dole a vpravo a M-ko je hore a vzadu. Takže zase premietnem si dva body do steny, v ktorej leží ten posledný bod. Čiže M-ko môžem zostrojiť jeho kolmý priemet takto smerom dole. Tu vzniká bod M s čiarou. K-čko môžem tiež spustiť, to by sa mi dostalo sem do bodu A, čiže A sa rovná ako s čiarou a zase spájam kolmé priemety tých bodov, čiže K s čiarou, M s čiarou a spájam pôvodné body KM, to som tiež vlastne mal čiarkovanou čiarou, pardon. Hej, tak, tieto spájam a zároveň tie priamky predložím tak, aby sa mi preťali, pretože tu, kde sa mi pretínajú, tak sa nachádza bod číslo 1, ktorý je určite v spodnej stene, pretože tam máme aj ten bod L a tá úsečka AM s čiarou, respektíve K s čiarou, M s čiarou je v spodnej stene. Tým pádom môžem ten bod 1 spojiť s bodom L. Nezaručujem, že to bude úplne presné. Hopla, ono to má byť čiarkovanie, alebo sme v spodnej stene. Takže nejako takto by to možno mohlo vyzerať. Hej, tak. Tu niekde máme ten prvý bod. Ja označím bod 2 v tomto prípade. Dvojku môžem spojiť s káčkom, pretože sa nachádzajú v prednej stene. V zadnej stene máme bod M, čiže ja môžem zostrojiť rovnobežku. Povedzme, že nejako takto. Hej. Tu mi vzniká bod číslo 3. Toto je rovnobežné s týmto. Bod 3 a bod L sú v pravej bočnej stene, čiže ich môžem spojiť plnou čiarou. Zároveň máme bod K, ktorý je v ľavej stene a úsečku L3, ktorá je v pravej, čiže zase môžem využiť nejakú rovnobežnosť. Povedzme, že takto by to mohlo vyzerať. Toto je rovnobežné s týmto, vzniká bod 4. No a tú štvorku môžem elegantne spojiť s bodom M, pretože sa nachádzajú v zadnej stene. A rez by sme mali mať hotový, hej. Tým rezom je K2L3M4, zase je to nejaký šesťuholník. Ja ho ešte zase zvýrazním. Teraz je tam tých čiarkovaných čiar celkom dosť. Keď to nevyzerá zase úplne, že pekne presne. Ale čo sa dá robiť, hej, v nejakom softveriku by to určite lepšie vyzeralo. Takže tak, no. Možno túto tá rovnobežka K4 by možno mala byť potiahnutá niekam sem hore, hej, a tuto takto spojené, aby to možno vyzeralo názornejšie, ale keď to kreslím bez pravítka, tak prosím, odpustite drobnú nekvalitu. Každopádne veľmi pekne ďakujem za pozornosť, toľko 10 rezov, videli ste sami, že sme išli od tých jednoduchších, kde som spravil len spojnicu troch bodov a mal som rovnostranný trojuholník hotový, až po tieto zložitejšie s kolmými priemetmi. Pokiaľ budete chcieť, kľudne si pohľadajte na mojom YouTube kanáli zoznam videí s názvom Rezikocky a tam môžete do sýtosti ďalej trénovať. Majte sa pekne, nech sa vám v škole darí. Ahojte.